pamäti dochovanú, vedieť omylný, náš neomylný, že sme zežali oddať. Prichádzame k Tebe s darom darovitým, ktorý z chotárov našich krásnych donášame. Buď štedrý v chase usilovnej, aby zem s príčinlivosťou ich rúk a hlav o rok ešte vačú úrodu vydala. Vám, vašim, nám, našim, žičíme život krásny, šťastný, na dobro hojný a tuho spokojný. Takže poprosím pána generálneho riaditeľa, aby sa k nám pridal na pódium a prestrihnutím symbolickej pásky otvorím dnešné podnetie. A je to tu. Otvárame 44. ročník Agrokomplexu 2011. Ďakujeme pekne. Ešte by som rád pripomenul, že o 12. otvárame Národnú výstavu hospodárskych zvierat. Agrokomplex je otvorený. Prosím, poďte sa pozrieť na výstavu.